Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska je to zase z Minecraftu a dneska sa pokúsim vyhrať Skywars bez armoru. Dajte like na toto video a poďme na video. Takže ľudia, už ma to pripojilo do hry, tak dúfam, že vyhrám. Meč, snowbally a idem. Nesmiem hlavne zobrať armor, lebo ja si ho potom nasadím, to bude celkom blbé. Dobre, prvý win. Ľudia, keď tak napíšte do komentárov, ako si myslíte, že rýchlo lootím chesty. Či to je dobré alebo zlé. Dobre, takže ľudia. Zoberiem meč, bloky. Knockback sticku. A ideme sa tovať. Gepli, nice. Ide na mňa. Kudíme, tak nič no. Evizert, hej, no ukáže, aký bude. Som skoro zobral armor. Wow, dobre. Nice win. Sekerka. Fishing rod. Ľudia, keď mám fishing rod, tak som lepší v PvPčku. Neviem prečo. No ukáž, aký bude dobrý. Aha, on ešte lúči. Win, nice. Ľudia, celkom som dobrý. No tak tento bude dobrý. No, tento tiež bude celkom dobré. Flexi GD. Nice, vyhral som. Ľudia, keď tak potom ohodnoťte do komentárov moju taktiku. Nepíšte mi tam, že mám chodiť na stret rýchlo. Bo ja podľa mňa mám dobrú taktiku. Nice win. Fluexy GD, hej, stále proti nemu. No ukáž. Zatiaľ ako vyhrávam proti nemu. Ľudia, ak na tomto videu bude 10 lajkov, no tak natočím Skywars, ale bez meča. Ajajaj. Dobre. No ukáž. Boom. Spítka, to sa celkom hodí. Tak tento bude dobrý. No, Grinoslav. Vyhral. Chlapek CZ. No ukáž. Bloky. Fire resist. Tak, berem. Idem. A ideme, hej. Dobre. Bez armoru je to dosť ťažké, ľudia. Dosť ťažké je to. Na to ma dá. Nie. No ukáž. Takže. Zoberiem. Hop. Počkaj. To je power jednotka, tak nič. Ukáž. Nice. Wow. No, dobre, prežil som. Tak tento vyhrá, tak tento 100% vyhrá. Tento 200% vyhrá. Dobre, Viktori, vyhral som ja.
Toto, dobre. No, asi som si mal zobrať tie sňové gule, ale no už nič. Sa nedá robiť. On asi spadol, nie? No jasné, spadol. Lagy. Hm? Jasné, lagy. To ja môžem napísať, že mám lagy, keď spadnem. Mám fishing rod, takže celkom ako dobré. Dobre, win. XonCZ. No ukáž, aký bude. Radšej si aj regen zoberiem. Dobre, do dobrého komba som ho už dostal. To musíte uznať. Dobre. Bežím za ním. Nice, vyhral som. Celkom sa mi to páči. Lucky, zase lucky má niekto. Hej. Ľudia mám uveriť, že má lucky. Wow, wow. Tak toto nevyzerá, že má lucky. Nice, toto nechápnu ľudia, ako som vyhral. Ale vyhral som, zase Evizer. Zase lucky má. Zase má lucky. Všetci tu majú lucky. Ajajaj, armor som si dobral, armor som si dobral. Ajajaj, spadol som, celkom ako dosť blbe. Je to ľudia moc, nemám rád. Lagy. Raz sa mi stalo, že mi jeden týpek napísal v 1v1, že po roku zapol počítač. A ja som mu veril, tak som na ňo išiel slabo. Vyhral som samozrejme, aj tak. A potom ďalšiu hru, že som sa pripojil, tak zase napísal, že rok nehral, takže on tak spamoval, aby ho ľudia nehali vyhrať. Asi. Snowbally, meč, tak. Prosím, tak nič. Wow. Ajajaj, chlapek cez... Ja mám celkom dosť dobrý chvíľpečku. Ja mám nevýhodu, že nemôžem brať armor. Wow, dobre, to som zachránil dobre. Scrumhalf SK, hej. No ukáž. Čo to bude dať? Tuto mapu moc nemám rád. Ajajaj, nemám rád. Just Philip. No ukáž. Bežím, bežím. SL, keď sa spavnem, tak začnem double klikovať, nech zoberiem rýchlejšie tú čestvo, keď to iba držím, no tak to rýchlejšie nezoberiem. Chápete. Hop. Tak, dobre, win. Fishing rod, to je celkom dosť dobré. Speedka sa tiež celkom hodí. Ajajaj, luk ma. Dobre. On vyhral? Čo? To muselo byť hrozne tesné. Kde je? Wow. Ajajaj. Ukľudnime sa. Nie, ukľudni sa, ukľudni sa. Dobre, win. Nice. Dobre, dobre. Vyhral som, ľudia, ja som nad ním vyhral. Mi napísal, že L, ale ja som nad ním vyhral. Bude perla. Ja mám radšej rád meč, aj keď sekera má väčší damage. Ale s mečom môžem blokitovať, kde je? Je niekde hore, nie? Kde je? A tam je! Ajajaj, ľudia, to sa nemalo stať. Dobre, Victory, Q, no ukáž, aký bude. Ujoj, kudni sa. Mhm, super. Nie, nie. Portal sa nastrpí, jaj. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like.
Uvidíme sa u ďalších videí. Zatiaľ čau.